Váš starý byt je už primály, ale na dom sa necítite? Mám pre vás ponuku, ktorá sa vám bude páčiť. Veľký štvorizbový byt, ktorý svojou rozlohou tromfne nejeden rodinný dom. Nachádzame sa v krásnej, novovybudovanej časti Novej Dubnice s bezproblémovým parkovaním a kompletnou občianskou vybavenosťou. Na 3. poschodí tehlového bytového domu na vás čaká byt s rozlohou takmer 100 m2. Byt je krásne presvetlený, pretože je situovaný na 3 svetové strany. Denná časť bytu spája kuchyňu s jedálňou a obývačkou. Nájdete tu aj balkón. Celý priestor vyžaruje príjemnú rodinnú atmosféru. V nočnej časti sa nachádza kúpeľňa s baňou a sprchovým kútom, rodičovská spálňa a 2 detské izby. Bonusom je druhý balkón, ktorý je dostupný z obidvoch detských izieb. No čo poviete, páči sa vám? Zavolajte mi a dohodnite si obhliadku. Som Michal Mišovec a som z Rado Reality.